bombardiro crocodilo. No... No... Nie, teraz na to fakt nemám čas. Fakt prepáč, ale nie, nemám na to čas. Kedy budeme vyjazd? Počkaj. Nie, teraz nie, teraz ma neotravuj. No. Nie. Ježiš, však veď. Však veď. Práve som si ublial celý stôl. Názor? Super. Ja som frajer. Hej, lebo to, čo robíš v prírode. Top veci, čo robí raz tam v prírode. Pozerá sa na stromy. Však a ne? Ja pôjdem dole a keď začal zakričím, že môžeš, tak ju zober naspäť. A vypneš ju. Dobre? Áno. Takže čaute ľudia, ja vás vítam u dnešného videa. A však to nebudeš dávať audio, nie? A ja vás vítam u dnešného videa. Dneska tu máme Jastu, ako ide dole kopcom. A neviem čo. A ako si chytá tvár. Ako ide dole. Dobre, to je koniec. Vidíme sa v ďalšom videu, čau. To nepôjde. Môžem to tu asi. Či to zapnúť? To nepôjde, lebo fúka mega strašne moc. Fakt? Kebyže toho zabališ do gulky a dáš do toho bepo, to by išlo. Teď zase zvedala ruka. Trocha nižšie. Hej. Nie, to ti nepôjde. Tak čo to skrčíme? No, ale ti to dneska nepôjde. Dobre?